Ľudia, čaute, ja vás vítam pri novom videu. Toto video budem sa snažiť robiť také kratšie a rozhodol som sa natočiť to video hlavne z toho dôvodu, že bol som s Octavkou v servise, konkrétne mi robili geometriu. Tvorec, obdĺžnik. Keďže nejaká tá zbiehavosť tam bola, alebo rozbiehavosť, to už vy viete asi viac ako ja. A ako som išiel pre auto, tak som sa začal zamýšľať nad myšlienkou, že mám zahnusený, špinavý motorový priestor. Všeobecne auto je celé špinavé, tak som sa rozhodol, že idem ho umyť a niečo z toho natočím. Hlavný dôvod, prečo to idem natáčať, je ten, že sa idem pustiť do toho motorového priestora a idem ho umyť obyčajnými prípravkami, ktoré mám v garáži. Čiže žiadne profesionálne čističe na motor, ale klasický univerzálny čistič s alkoholom, aby tú masnotu pustilo a neskôr to nejakým spôsobom začierním. Jednoducho to, čo mám v garáži, to použijem a dúfam, že sa to podarí. Vyrobil som si taký jeden držiak na POV zábery, alebo teda first person, pohľad z prvej osoby. Bude to nejakým spôsobom tuto pred ústami, čo je vlastne najprirodzenejší pohľad z kamery. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a oceníte aj to, že vymýšľam pre vás takéto nové všelijaké zábery a aby to trošku obzvláštnilo to video. Takže napíšte mi potom dole do komentáru, či sa vám takýto nápad páči a takéto tie zábery z tej prvej osoby, či mám ďalej praktizovať vo videách. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť, nie je čas strácať čas a my sa ideme na to vrhnúť. Poďte so mnou. Zahnusené špinavé to auto. Tak to nejak vyzerá. Nie je sa čím chváliť, samozrejme, preto som sa rozhodol, že trošku ho dám do pucu. Začnem teda tým, že povysávam niektoré tieto časti, ktoré napadali zo stromov, rozoberiem tieto plasty a krok po kroku to nejakým spôsobom počistím, odmastím, dám dokopy. Takže poďme sa na to vrhnúť.
you with. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. I'm going all the way up. I'm going all the way up. I'm letting go in my heart of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I'm in the groove. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and perish it behind me. Feeling like a stranger on a foreign land. Far away, far away, far away. I could get along, could be a different man. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. Aby to nebolo iba o čistení, tak idem ešte tam opraviť takú jednu vec, a to je to, že ten kryt motora, ktorý tam leží, a hneď vám tu ukážem, čo kecam. Ten kryt motora, keď je nasadený na motore, tak vydáva hrozný zvuk, jednoducho tu je vôľa a ten motor neznie dobre. Jednoducho je tam tá rezonácia a je to dosť počuť. Keď chytím ten kryt, tak ten chod motora je úplne krásny a je to hlavne z toho dôvodu, že tu je tá rezonácia. Chápeš? Čiže budem musieť nejako poriešiť to, nie je tu nič ulomené, akurát, že možno časom povolilo, trošku ten plast povolil od tepla alebo od čoho, ale to už je nepodstatné. Ide o to, že skúsim rozstaviť trošku tieto plasty, tak aby to nebolo vidieť z druhej strany a našponovať to viac, aby to nerezonovalo, chápeš, proste úplne jednoduchá logika, matematika. Takže idem sa o to teraz pokúsiť, dúfam, že sa to podarí a potom idem tieto plasty všetky poumývať, vyčistiť. Let's go! I'm going all the way up. I'm letting go in my heart of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I'm in the groove. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and perish it behind me. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe that we can grow. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe that we can grow. And it's feeling like I'm in the groove. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and perish it behind me.
looking so handsome. Oh, you have your way, and it's making me weaken. You and your stardust, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this. And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better. How I try to sleep, but you're deep in my mind. Got a hold of me. When I'm awake, I'm all blind. You and your magic, like infinite power. God knows I try to resist. OK ľudia, takže nasleduje nám update trošku, čo si máme poumývané, čo si máme nachystané. Poďme sa pozrieť. Takže motor je z časti umytý, ja netvrdím, že to je nejako dôkladne umyté, ale pôsobí úplne iným dojmom, ako pôsobilo predtým. Čiže takto vyzerá tento motorový priestor. Máme tu potom plasty nachystané, takto začiernené a ideme to všetko ponahadzovať na ten motor. Dúfam, že aj tá rezonácia sa stratila a potom sa na to hneď pozrieme. Oh, I gotta stay away, but you won't let me. No one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better. OK, takže máme to nahodené, máme plasty na svojom mieste. Chcem len zdôrazniť, že ľudia, ktorí robia detailing a takéto veci, dúfam, že ste to ani nedopozerali toto video. Toto nie je niečo, ako sa to má robiť, ale toto je niečo, ako to robím ja. Je to veľmi jednoduché v domácich podmienkach s tým, čo mám tu doma v garáži, tak neberte ma úplne vážne, ale každopádne určite si myslím, že ten efekt predtým a potom vyzerá 100-krát lepšie. Takže teraz už sa budem hanbiť v autoservise iba tak polovične, už nie tak úplne ako som sa predtým hanbil. Môžeme sa hneď na to vrhnúť a pozrieť, ako to vyzerá. No, takto nejak máme motorek poskladaný, plasty začiernené. Uvidíme, koľko to vydrží, ale ja si myslím, že nejakú dobu určite. A vyzerá to o mnoho lepšie. Však povedzte v komentároch. Takže tu máme motor, teraz sa idem vrhnúť do vysávania auta a hneď za tým idem auto umyť na pumpu, ako už zvyčajne robievam. Takže ešte pár záberov si možno spravíme, potom len tak z ľahkosti si niečo povieme a ukončíme video. Takže zatiaľ. OK, takže auto máme vyčistené.
A ako som už v úvode povedal, nie je to žiadne profi čistenie, je to naozaj len čo garáž dala a ja si myslím, že aj napriek tomu, že to nie je nejakými profesionálnymi čističmi umyté, tak aj napriek tomu to vyzerá naozaj veľmi dobre. Minimálne to vyzerá lepšie, ako to vyzeralo predtým. Napíš mi dole do komentárov, ak nie. Rovnako tak mi napíš dole do komentárov, či sa ti páči ten pohľad z prvej osoby a teda keď budem niečo robiť na Octávke, tak by som použil ten môj držiak, ktorý som si vyrobil. Celkom som sa na ňom namakal, aby to bolo čo najstabilnejšie a najlepšie, takže dúfam, že to naozaj oceníte, pretože stále premýšľam nad tým, ako tieto videá obzvláštniť, aby sa vám viac a viac páčili. No a je čas teda skončiť toto video, takže nezabudni dať like, odber a zdieľaj toto video, budem ti veľmi vďačný. No a my sa vidíme o niečo neskôr, ale bude to čoskoro. Tak sa majte, čaute.